Ale odpovedzme iba na otázky. Dobre. Všetci ste? Koľko? Minútku. A ona si to dala, že minútka. Takže pán minister, posledná vláda, kde ste za účasti ministrov SAS priamo riešili aj tému energetiky, posunuli ste sa niekam v diskusiách, alebo ste si vyjasňovali tie čísla, o ktorých sa ostatné dni sporili, čo sa týka tej tabulky, ktorú Richard Sulík ukazoval? Tak šéf úradu pre reguláciu sieťových odvetví dnes priniesol aktuálne prepočty, aby teda sme, lebo vieme, že Richard Sulík ako minister hospodárstva v demisii pustil do obehu informáciu, že domácnosti sa nemusia obávať, že vybavil to tak, že viac menej ceny budú rovnaké ako tento rok, alebo plus minus ochop väčšie, tak tie prepočty, ktoré donieslo URSO oficiálne dnes na toto rokovanie, hovoria o tom, že ak miniete do 85% navrhovaných ministrom hospodárstva v demisii, tak budete platiť 51% navyše. A ak miniete viac, tak budete platiť 386% navyše. Inak povedané, keď miniete plus minus to, čo ste minuli v roku 2020, tak budete platiť viac ako 100% navyše. Toto sú zmrazené ceny podľa Richarda Sulíka. A ešte raz si myslím, že hodnovernosť týchto informácií je daná tým, že tieto prepočty doniesol priamo nominant Richarda Sulíka, šéf URSO, alebo tá úradu pre reguláciu sieťových odvetví. Dobre, čo sa týka toho rokovania ako takého, bolo to vecné rokovanie, alebo bolo to trošku také emocionálne, keďže naozaj v podstate pre ministrov to bolo rozlúčkové zo Sasky? Nie, bolo to vecné. Richard Sulík sa v polovičke alebo v tretine prvej zbavil a potom odišiel. Potom prebiehala stále debata ohľade energií. A naozaj z toho vyplýva iba to, že nový minister hospodárstva v podstate bude mať samovražednú misiu, lebo zobrať ministerstvo hospodárstva v tomto stave, kedy vlastne nasľuboval ľuďom, že nenarastú ceny a v skutočnosti dnes máme to tým kľúčovým úradom potvrdené, že minimálne o 50%, keď teda dokážete nejakým spôsobom ušetriť 15% spotreby, alebo teda keď budete miniať rovnako, tak miniete alebo zaplatíte dvakrát viac, tak to je naozaj samovražedná misia a bude to vyžadovať naozaj odborníka, ktorý si to trúfne. Jak môžem, jednou z kľúčových vecí, ktorú budete potrebovať schváliť už zo Saskou opozícii, bude štátny rozpočet. Tu naražame na to, že ak by sme ho neschválili, máme tu sľubované navýšenie platov pre zamestnancov vo verejnej a štátnej správe, napríklad aj pre učiteľov, kde máme školy, ktoré sa boria s nedostatkom, čiže tam tie peniaze budú zabezpečené, ak by aj rozpočet neprešiel, alebo ako to bude? Neviete zabezpečiť peniaze na zvyšovanie platov učiteľov, zdravotníkov, takisto na kompenzácie týchto cien energií pre ľudí. Ak budete mať v opozícii koalíciu fašistov, mafia, SAS a budú sa snažiť robiť zle vláde, tak jednoducho neviete schváliť rozpočet. A neviete zabezpečiť všetky tieto kompenzácie, ktoré si ľudia zaslúžia, ktoré logicky by mali na ne nárok.
ale keď niekto sa bude silou mocou snažiť robiť zle, tak nemáte šancu to urobiť. Ako blízko sme k dohode na náhradníkoch? Prezidentka by už sa mala vrátiť zo zahraničnej cesty. Premiér povedal, že najprv jej oznámi tie mená. Tie mená už máte aspoň dohodnuté, či ešte stále sa niečo doťahuje? Nie, rozprávame o nich, lebo naozaj aj v tejto situácii, ktorú som povedal, ministerstvo hospodárstva možno za normálnej situácie by bolo veľmi lukratívne ministerstvo, akože by tam ľudia chceli ísť a chceli by ukázať, že tú situáciu zvládajú, ale keď takýto danajský dar tam je, že 1,5 miliardy nárast cien len elektriny pre domácnosti, tak to naozaj vyžaduje veľkú odvahu od človeka, ktorý tam pôjde, takže chceme, aby to bolo zodpovedné rozhodnutie nástupcu Richarda Sulíka, aby si bol teda vedomý s tým, že naozaj aké obrovské problémy nedoriešené ide riešiť. Včera ste sedeli s hnutím Sme rodina, oni deklarovali nejaké svoje priority, ako by to mohlo ďalej fungovať, čo je pre nich priorita. Došli ste k prieniku, prípadne teda je tam shoda aj s ostatnými koaličnými stranami, tak môžem aby povedať, ste vedeli fungovať? Myslím si, že na týchto prioritách nie sú vlastne žiadne nejaké rozpory. Naše priority boli de facto definované v tých 10 odpovediach na ultimátum SAS. Jednoducho v tejto situácii treba pomáhať ľuďom a my za tým si stojíme a takisto sa s tým stotožňuje aj Sme rodina. Keď sme si prechádzali rad radom každý ten jeden bod, ľuďom treba pomôcť a takisto to, čo prezentovala Sme rodina, či včera alebo prevčerom, teraz neviem, včera, tak či to je exekučná amnestia, však sme to spoločne slúbili, máme to v programu vyhlásení vlády. Takže jasné, že si za tým stojíme, to, že to Saska 2 roky blokovala, treba to odblokovať a ľuďom takisto treba pomôcť. Jednoducho sú 100 000 ľudí v dlhovej pasci, nevedia sa vymotať z dlhov, potom na čierno robia, lebo nemôžu mať oficiálny príjem a z pohľadu štátu odpustiť úroky, penále a mať šancu, že získate aspoň toho vrabca a nie spoliehať sa na to, že niekedy budete mať holuba a blokovať toho človeka, aby sa zaradil na pracovný trh, nie je správne. Pán minister, nekomplikujete si teraz trošku tú situáciu tým, že hovoríte, že budúci minister hospodárstva je vlastne samovrah? A komplikujem, ale ja chcem, aby do tejto pozície išiel človek s plným vedomím toho, že aký veľký problém vlastne ho čaká. Ale zase samozrejme aj tieto stretnutia, však ja neviem, či toto je 4. či 5. stretnutie iniciované premiérom na riešenie energetickej krízy, lebo sme videli, že Rišo to myslí vážne, že ide zdúbkať z toho rezortu predtým, ako ten problém vyriešiť, tak naozaj tu sa na mieste hľadajú riešenia, ktoré sa mali hľadať v marci, v apríli, v máji na ministerstve hospodárstva. To je hanba veľká, ale hold, akože rúti sa to na nás. Sám Rišo Sulík povedal, že to je lavína, ktorá ide proti nám, alebo možno tsunami, alebo takýto výraz nejaký použil. No a miesto toho, aby to vyriešil v čase, kedy mal, tak to teraz rieši v podstate namiesto neho premiér a tie 4-5 rokovaní dokopy možno to už trvali 20 hodín. Ale postupne sa blížime k spôsobom, ako uchopiť tento problém, ale samozrejme nový minister hospodárstva bude absolútne kľúčový. Hovorilo sa o pánovi Hirmanovi, toto meno môžete nejakým spôsobom potvrdiť? Hovoríme o viacerých menách, samozrejme, že aj o takomto mene sme hovorili, vieme, že to je človek, ktorý sa energiám dlhodobo venuje, ale prípadajú do úvahy viaceré mená a môže to byť na konci úplne inak, ako si myslíte, alebo ako bolo prezentované včera. A vy ste si teda nejakým spôsobom už spravili zoznam na tieto upráznené pozície? Zoznam? Mien. Zoznam mien, samozrejme, že v situácii, v akej sa nachádzame, že máme kopu kríz paralelne, tak odkedy Saska vytiahla ultimátum, odtedy sa rozprávame vo vnútri, v tej zodpovednej časti bývalej koalície, o tom, kto by na tie miesta mohol ísť, aby naozaj ten rezort vládol s odsťou. Ale rozhodli sme sa ísť cestou odborníkov a myslíme si, že to je dobre v tejto situácii naozaj nasadiť čo najviac ľudí, ktorí nemajú s politikou nič spoločné. A kedy teda dôjde k tej vládnej obmene? To vám ja hovoriť nebudem, není to moja úloha. Je tam iný obraz vedľa mňa už zavesený a je to otázka na Eda Hegera. Áno, a máte to už ale teda v takej pripravenej fáze, alebo sa to môžete... Áno, blížime sa takisto ako s energiami, sa blížime samozrejme aj tu ku cieľu. Pán Matovič, budete si spisovať nejakú novú koaličnú dohodu? Tiež sa o tom otvorene rozprávali samozrejme. Súčasná koaličná dohoda bola dobrá, len teda niektorí si povedali, že nebudú dodržiavať. A osobne si myslím, že stačí iba dovetok ku koaličnej dohode, ale to je iba technikália. Či sa rozhodneme ju spísať novú a zakomponujeme tam
nejaký ten dovetok rovno, alebo spravíme dovetok. A ešte tu už vaši kolegovia z vlády hovorili o tom, že vlastne nebudú sa, tak povediac, v úvodzovkách deliť ministerské posty medzi jednotlivé strany a že to bude nejaká konsenzuálna spoločná nominácia. Správne teda tomu rozumieme, ideme takto to bude v tomto... nejaký úplne nový koncept? Áno, ideme v tomto duchu, že kvázi to bude taká kombinácia, by som povedal, klasickej vlády a úradníckej vlády. Alebo čisto 4 nominácie odborné, aby sme aj ukázali, že my sme sa nechceli ulakomiť na tie posty, ktoré tu teraz opúšťajú ministri za SAS, ale chceme, aby tie rezorty boli spravované lepšie, ako boli spravované doteraz, ľuďmi, ktorí majú dostatočné odborné povedomie a rešpekt v tej svojej branži. A tí ľudia sa budú vedieť potom politicky rovnocenne oprieť o všetky 3 strany? Akože, rozumiete, že... Áno, môže to byť napríklad, toto môže byť dôsledok toho, že áno, nebudú sa cítiť nominantami jednej politickej strany, ale budú vedieť, že v podstate áno, prišli pomôcť urobiť robotu, ktorá nebola urobená tými, ktorí zdrhli z paluby lode. Znie to trošku ako experiment. Experiment, ale myslím si, že nie je vzlom. Čo v prípade, že bude v tom rezorte nejaký problém, kto za to bude nesieť zodpovednosť, potom politickú? Vždy za ten rezort nesie v prvom rade zodpovednosť minister. A myslím si, že tak by to malo byť aj do budúcna, ale preto aj nechceme teraz ísť zbrklo s tými nomináciami, lebo chceme sa s každým jedným tým nominantom porozprávať zodpovedne o tom, v akom stave sa ten rezort nachádza. Čiže aj tieto debaty o tom, že naozaj ako čo je vyrokované vlastne pri energiách a postupne zistíme, že naozaj sa aj ten odhad tam padol, že z tej roboty, ktorá mala byť urobená niekde do konca prvého polroku, je urobených asi 15-20%. Čiže strašne veľa nás čaká, ale zároveň cenové výmery a regulované ceny určené, všetko by malo byť už teraz, najbližšie týždne. Čiže extrémny stres tam teraz nastane, lebo jednoducho robota není urobená. Chápem, ale tú politickú zodpovednosť, aj keď nesie nejaký minister, tak väčšinou ten minister prípada pod nejakú stranu, aj keď je to možno, že nominant zvonku. Tak ako to bude v prípade týchto nominantov? Neviem, vôbec som na tom nerozmýšľal, ale myslím si, že úplne prirodzene. Bude to spoločná zodpovednosť, viete o tom, že keď aj niečo sa nedarí, tak akože skoro všetko sa potom zvaluje na premiéra, keď tam treba peniaze, zvaluje sa to na ministra financií, takže ono, tá zodpovednosť sa tak nejako rozloje, ale jasné, že prioritnú zodpovednosť vždy má minister, ale preto aj chceme zase, aby tam boli ľudia, ktorí aj keď prídu do ťažkej situácie, aby to boli ľudia na mieste, ktorí vedia veľmi rýchlo nabehnúť do tých vecí, ktorých treba. Viete o tom, že Rado Procházka, síce my politicky sme spolu hocičo zažili, ale je to fundovaný právnik a povedal, že je katastrofa, ako je nachystaná súdna reforma a že v januári, februári, že ľudia môžu čakať, že budú zatvorené súdy, lebo jednoducho pani ministerka Kolíková si to neodrobila. Zároveň ja viem pri veci, ktoré sa ma dotýka, pri rodinnom balíčku, že krúžky, absolútna sabotáž zo strany ministra školstva. Jednoducho nenachystané jedno jediné písmenko v zákonoch alebo v novelách, ktoré mali nachystať, aby vlastne sa krúžkové mohlo rozbehnúť od nového roku. My sme po tej finančnej stránke nachystali všetko, chystáme informačný systém, to jednoducho bežalo, ale ministerstvo školstva zákaz spolupracovať na krúžkovnom. Čiže oni to chceli odsabotovať znútra, a takže neodrobená robota na hospodárstve s energiami, neodrobená súdna mapa od pani ministerky, a možno jediný, kto odchádza s čistým štítom, je Ivan Korčok. Rado Procházka by mohol byť ministrom spravodlivosti? možno by sa vám páčil, ale toto meno nepadlo. A prepáčte, nechcem rozporovať ten koncept odborníkov, ale na druhú stranu tento štát má kopec pozícií, ktoré si vyžadujú skutočne tú odbornú stránku. Ministri, koncept v našej republike je väčšinou teda postavený na tom, že to je ten politický manažer. Čiže to budú ako odborníci na tú oblasť, alebo odborníci na to, aby dokázali manažovať. Toto máte presne pravdu, túto otázku si sami hovoríme, ale kladieme túto úlohu, že nemôže to byť len fachman, ale úplne neschopný manažer, lebo teda takých je viacero. A vôbec nechcem sa teda dotknúť Rada Procházka. Myslím si, že on je fachman, ale vzťah k ľuďom, ktorých má manažovať, je veľmi pokrivkávajúci. Dobre, takže možno po tejto stránke by tú pozíciu nezvládol. Dobre, ale že teraz nemusíme teda skúzavať k menu, ktoré ste povedali, že nie je v hre. Ako príklad tak... som povedal. Áno. Možno aj práve preto nie je v hre. Čiže sa... OK, tak proste vy dokážete nájsť niekoho, kto je fachman a zároveň... aj manažer. Áno, sú takí ľudia. Je to samozrejme, že problém, ale práve preto je to náročné nájsť naozaj vhodnú nomináciu.
Rozdali ste už aj nejaké ponuky, alebo čakáte najprv na to, kým sa dohodnete na spoločných menách a potom tie ponuky budete ponúkať? No čo už, to už podľa mňa je také, naozaj ideme do kuchyne. Rozprávame sa poctivo o tom rezorte, v akom je stave, čo chceme dosiahnuť, čo tam nie je odrobené z programov vyhlásenia vlády, to, čo hovorí odborná verejnosť o tom, že teda v akom stave ten rezort je, alebo v akom stave ho odovzdáva ten daný utekajúci minister. A podľa toho dávame rôzne typy ľudí, ktorí nie sú nám blízky politicky, ale myslíme si, že by mohli byť do tej pozície vhodní. Čiže už ste niekoho oslovili? Aj áno, už sme niektorých oslovili aj priamo a s niektorými sme sa aj stretli, aj sa dnes stretneme. Môžete potvrdiť, že v rámci spravodlivosti sú tie ponuky najmä medzi súdcami? Viete čo, rôzne sú tie ponuky naozaj. Akože zbytočne by sme teraz išli. Nechcem vám dávať ani indície, aby sme tu pátrali. Podľa mňa nepomôže vôbec veci. Nepomohlo vôbec veci, že vy ste zverejnili nejaké mená, lebo myslím si, že o mnoho lepšie by bolo, ak by sme s tými ľuďmi v kľude, bez nejakého mediálneho nátlaku sa mohli rozprávať a možno by nakoniec tie mená aj potom boli ministrami a takto im to možno niektorým tú kariéru aj nám dobré meno zbytočne odplaší. Pán Matovič, v útorok sa začína schôdza Národnej rady. Asi by bolo zvláštne, keby ešte boli v tom čase v demisii tí ministri, ktorí majú nastúpiť na tie miesta. Tak to sa stihne zrealizovať dovtedy, alebo vám je to jedno? Myslím si, že vláda a Národná rada sú dve paralelné inštitúcie. Nie je vôbec podmienka, nie je vôbec problém, aby ministerský post nebol obsadený, keď zasedá parlament. Možno iba niekto by chcel mať upratané obidve zároveň. Bolo by to pekné, keď stihneme, stihneme, keď nestihneme, nestihneme. Ja si myslím, že stihneme. Pán Korčok, aj pán Sulík sa dnes už lúčili, tvrdili nám, že to bolo ich posledné zasadnutie vlády, na ktorom sa zúčastnili. Z toho nám totiž to tak vychádza, že už na najbližšom zasadnutí by mali sedieť noví ministri, respektíve aspoň dočasne poverení. Tak Ríšo zareagoval tak, že aj keď nebude nikto poverený, on už nepríde. Je to, myslím si, že tiež tak trošku vizitka, že minister, ktorý nemá naozaj zásadne odrobenú robotu v prípade cien energií, tak si povie, že on už iba bude posielať svojho štátneho tajomníka. Nemyslím si, že to je správne. Takisto aj sa Richard Sulík v demisii minister mal zúčastniť teraz stretnutia európskych ministrov hospodárstva. Do poslednej chvíle mal bojovať za lepšie ceny energií pre ľudí, ale tak každý sme iný. Ale rozlúčil sa aj pán Korčok. Áno. Rozlúčil sa. A? Ale on nemá neodrobenú robotu aspoň. Čiže tam podľa mňa nie je nejaký zásadný problém. A preto si myslím, že aj reakcia ostatných ľudí na vláde pri rozlúčke jedného človeka alebo jedného ministra a druhého bola diametrálne iná. Akože jedni tlieskali a druhému nie? No jeden oznámil, že už nepríde a nikto na to nič nepovedal a druhý oznámil, že nepríde a zapojilo sa 5-6 ľudí a sme sa navzájom 20 minút porozprávali. Branislav Gröling? Rozprávali sme sa samozrejme o tom, aby bol aj funkčný parlament, lebo môže to byť dosť hektické, môže tam prísť rôzne obštrukcie, možno aj zo strany opozície a nechceli by sme sa dostať do situácie, že celý parlament v podstate budú ťahať dvaja ľudia, Boris Kolár s Gáborom Grendelom, lebo opozícia celá bude nejako štrajkovať. Takže áno, patrilo by sa, aby sme dovolili tých chýbajúcich podpredsedov parlamentu. A keď sa chcete pýtať koho, tak vám nepoviem. No, ne. Ak môžeme ešte k cenám očakávať teda nejaké... Prečo by som však ako najprv... Áno, však začína sa schôdza, my si to uvedomujeme. Tých problémov naozaj kopu nám tu kolegovia nechali. Snažíme sa ich riešiť jeden za druhým. Rozprávame sa o tom takisto, kto by bol vhodný, aby naozaj... Lebo zase viete vy, že ten, kto vedie tú schôdzu, mal by mať schopnosť tú schôdzu viesť dosť objektívnym spôsobom a byť spravodlivý voči opozícii, koalícii. A tak nejak, takže áno, rozprávame sa, máme viacero kandidátov, rozhodneme sa, keď budeme dohodnutí, finálne tak vám dáme vedieť. A vy možnite SAS, lebo sa teda dožaduje toho, že by obsadili oni jednu tú pozíciu? Rozprávame sa o hoci čom, viete, ono to je také zvláštne, mi povedia, že, a vlastne to nebudem hovoriť, lebo sa to týka mňa, a poviem to. Čiže na jednej strane hovoria, nie, vy ste bakani, nemôžete nám odvolať našich predsedov výborov. Ale zároveň hovoria, že oni s mafiou a s fašistami budú odvolávať mňa. Nejako nám to úplne nesedí teda, že potom zase hovoria, že si nárokujú podpredsedu parlamentu
ale nám hovoria, že a zároveň teda chcú mať viacej predsedov výborov, ako by si podľa tradícií parlamentných zaslúžili, alebo teda koľko by mali mať nárok. Takže je to také, uvidíme. Jednoducho, Saska sa podľa mňa v najbližších dňoch musí rozhodnúť, či podľahne tomu, čo navrhuje, zjednodušene poviem, čo navrhuje Richard Sulík, robiť zle vláde, alebo čo navrhuje krídlo skorej Martina Klusa, byť konštruktívnou opozíciou. To znamená dobre veci podporovať a dobre zle nejako zablokovať a podobne. Bohužiaľ, obávam sa, že ľudia nebudú mať v Saske odvahu pristúpiť k vláde konštruktívne a aj za cenu, že budú ubližovať ľuďom svojimi rozhodnutiami, budú sa snažiť o tú pomstu nejakým spôsobom z tých opozičných hlavíc spolu aj s mafošmi, z Osmeru, z Hlasu aj s fašistami. Tak ale Martin Klus je hra ako meno na podpredsedu parlamentu, toho si tam predstaviť? Ja si osobne viem ho tam predstaviť bez problémov, ale bol by som aj rád, aby aj predtým presvedčil kolegov z Osasky, že nech nejdú ubližovať ľuďom a Slovensku v najťažšej dobe, aká nás vlastne čaká. Fakt sa na nás rúti energetické tsunami. Vidíme, že Rus nám vypol plyn, alebo tá Nemecku vypol plyn, ale v podstate je to jeden systém plynovodov v rámci Európy. Je to podľa mňa otázka pár týždňov, že vypne aj plynovod, ktorý prichádza na Slovensko a budeme naozaj v obrovskom energetickom strese a v tomto čase ísť do parlamentu s tým, že ideme vám urobiť zo života peklo a ideme silou mocou ukazovať, že vlastne bez Sasky tá vláda nebude fungovať, tak mi je trošku trápne. A oni sa tak dnes rozlúčili, že nám idú robiť energii? Včera sa tak rozlúčili. Cenám energii riešite v rámci možno nejakých tých kompenzácií aj samosprávy, že či im nejako pomôcť? Uvedomujeme si, že bude veľmi veľa nechcem povedať vzlom, ale otrčených dlaní a úplne legitímne otrčených dlaní, ale ideme prioritizáciou. Samozrejme, musíme najprv tým ľuďom, ktorí si sami pomôcť nemôžu a to budú chudobní ľudia, viacetné domácnosti, jednoducho ľudia, ktorí chudobní dôchodcovia. Čiže v prvom rade budeme musieť ísť adresne od tých ľudí naozaj, ktorí majú veľmi, veľmi hlboko do vrecka. Nechcem to povedať tak prosto, ale aj niektoré samosprávy sú chudobné. Poslúžte si. Áno, aj niektoré samosprávy, máte pravdu, sú chudobné, preto áno, rozprávame sa o všetkom možnom. Na druhej strane, my sme jeden organizmus, z pohľadu verejných financií, to je len, keby že máte jednu veľkú skriňu, máte tam kopu šufličkov, ale v tej skrini je v podstate jedno, do ktorého šuflička, koľko dáte peňazí, stále to je jedna skriňa, stále v tej skrini je rovnaké množstvo peňazí. A keď si zoberiete pôžičku, aj keď tú pôžičku, ten dlžobný úpis dáte do ktoréhokoľvek šuflička, stále ten dlžobný úpis je v tej jednej skrini. Takže áno, snažíme sa nájsť rovnováhu v tom, ako komu pomôcť a popri tom vieme sami, že napríklad lekári sa vyhrážajú výpovediami, keď im nezvýšime platy možno ešte o ďalších 1500-2000 eur. Jednoducho, tu sú ľudia, ktorí chcú podľa mňa zneužiť túto situáciu na to, aby si pre seba vyboxovali niečo, čo už je mimo rámec zdravého rozumu. Nadviažem len, lebo samosprávy by mali podľa noviniek vyplácať tých 500 eur svojim zamestnancom podľa tej kolektívnej zmluvy a tým, že nemajú, alebo majú problémy vôbec vďaka tejto energetickej kríze, pomôže im nejako štát napríklad s vyplácením týchto 500 eur? Predpokladám, že pri tzv. Prenesenom výkone predplatíme 500 eur pre samosprávy, ale pri originálnych kompetenciách, čo sú v podstate priami zamestnanci samosprávy alebo v škôlkach a podobne, to si už musia samosprávy nájsť tieto peniaze same u seba, lebo samosprávy mali svojho zástupcu pri rokovania s odborármi a sa pod toto rozhodnutie spoločne podpísali, súhlasili s ním a hovorím aj teda sa podpísali pod tento návrh alebo túto kompenzáciu jednorázovú voči týmto zamestnancom. Čiže nemôže to byť o tom, že prídem do reštaurácie, urobím účet, ale potom odídem bez zaplatenia, že tí ostatní nezaplatia. Nie. Samosprávy boli pri tomto rozhodnutí, takže tú časť tú originálnych kompetencií si musia zaplatiť sami. Alebo aj školy, ktoré spadajú. To je prenesený výkon štátnej správy. V tom prípade bude intervenovať štát a podať tú pomocnú ruku a preplatiť tieto náklady. Napríklad pre učiteľov. A v rámci aj tej nejakej pomoci energetickej krízy, lebo viaceré školy majú problém, už uvažujú aj nad tým, že by predĺžili zimné prázdniny, aby nemuseli vykurovať a podobne. Platí to, čo sme tu povedali
niekedy vo februári. Vtedy sme už dali ministrovi školstva peniaze na energie, o nich minul iným spôsobom a boli to desiatky miliónov eur, čo je veľmi zaujímavé. Ale určite nenecháme školy v štychu, aby sme im nepomohli, keď tam bude objektívny nárast cien energií. Žiaden riaditeľ školy, žiaden starosta, žiaden ani šéf nejakého štátneho podniku, železníc, nie je tak hlúpy, aby kupoval elektrínu na schvál, keď je drahá. Jednoducho, hold, vymklo sa to spod kontroly, mimo úplne všetkých zvyklostí. Dnes máme elektrínu 15-krát drahšiu ako pred rokom a pol. A nemôžeme nechať teraz tie inštitúcie rôzne, ktoré som teda vymenoval, iba tak v problémoch, lebo drahá energia, drahá elektrina, drahé energie, drahé teplo. Takže budeme sa snažiť pomáhať, kde len ako budeme môcť, ale zároveň poprosím z tohto miesta ľudí, aby mali pochopenie a trpezlivosť. Štát nie je bankomat. Ani ministerstvo financií nie je bankomat, stlačíte a ide to a sype to. My keď to preženieme teraz, aj pri tej teoreticky pri tej pomoci, že by sme chceli akože ísť a helikopterov rozdávať, tak sa nám to veľmi rýchlo môže vrátiť na finančných trhoch, že pôžičky, ktoré si budeme požičiavať, budú za o mnoho vyššie úroky, ako si požičiavame dnes. Čiže musíme byť striedmi a o to adresnejší. Ale ako potom môžu mať napríklad aj tie samosprávy nejaké istoty, že teda budú vedieť naďalej riadiť tú svoju obec, prípadne tú školu v tej obci a podobne? Tak som teraz povedal, my sa budeme snažiť pomôcť každému, kto sa do tej situácie nedostal nejakým svojim vlastným pričinením. V prípade cien energií nepredpokladám u žiadneho toho manažéra, či teda školy alebo obce, že to bolo vlastne jeho vlastné rozhodnutie, že zrazu nakupuje niečo drahšie. Ale aj samosprávy budú musieť pomôcť tejto situácii, lebo to samo na začiatku v tom svojom názve nemajú len tak. Bojovali o to, aby si sami spravovali svoje vlastné veci a teraz zrazu by to nemalo byť o tom, že vtedy, keď bolo hojno, tak sú samosprávy a vtedy, keď majú problém, tak zrazu sú z nich nevoľníci. Ale Nie. Čiže musia aj oni priložiť ruku k dielu. My sme ale pripravení na poctivú diskusiu so samosprávami. Ponúkli sme asi 5 rôznych spôsobov, ako im pomôcť chceme. No, samo si ale neschválili 500-eurový príspevok. Áno, samozrejme, že ten je schválený a stojím si za tým, tak ako je schválený v čase, kedy aj ceny elektriny a plynu boli výrazne nižšie, ako boli posledné týždne, výrazne nižšie. Potom vyleteli akože do neba počas júla a augusta, ale preto sme pripravení sa naozaj poctivo s nimi rozprávať. V tejto chvíli je Edo Heger aj dvaja, traja ďalšie ministri na ZMOSE. Sme pripravení sa rozprávať so samosprávami. Určite. Samozrejme, keď niekto bude si robiť z toho politiku, ako pán Kaliňák, či ako sa volá zo ZMOSu, tak tá debata nie je úprimná, je to politikárčenie, ale s tým, kto to myslí úprimne, sme pripravení sa rozprávať. Pán minister, čo sa týka platov zdravotníkov, vy ste sa už vyjadrili, že s lekármi už vy osobne ďalej vyjednávať nebudete, ale sú aj iní zdravotníci, ktorí žiadajú zlepšenie podmienok, laboranti, praktické sestry a tak ďalej. Počítame s nimi. Dnes, aj včera sme rokovali, keď tak môžem nazvať, s ministerstvom zdravotníctva. Dnes mám nejaký, poviem, že finálny návrh pre tých iných zdravotníckych zamestnancov. Dokopy profesií, ktorí pracujú v ústavnej zdravotnej starostlivosti, je 27 rozličných. Zatiaľ sme tie ponuky oznámili pre lekárov, zdravotné sestry, pôrodné asistentky a myslím si, že stačí. Myslím, že sanitári ešte neboli. Čiže je tam ešte asi približne 23-24 profesí, pre ktorých takisto chceme prísť s ponukou. Základná otázka bola teda, že či takisto prídeme s tým princípom, že začneme odmeňovať aj podľa odpracovaných rokov. Ale odpoveď, alebo teda, čo sme sa rozhodli, vám dám naozaj, že v najbližšej dobe. V prípade lekárov chcem iba upozorniť na to, že ja som teda odpovedal na otázku, či budeme rokovať s odborármi, lebo oni majú 8 požiadaviek. Ja považujem tú jednu, ktorá sa týkala platov zo strany ministerstva financií za uzavretú, lebo aj som registroval odpoveď pána Vysolajského z Lekárskeho odborového združenia, že nie je to len o platoch, keď sme dali tú ponuku, že oni sa chcú baviť aj o tých ostatných veciach. Tak nepriamo som z toho vydedukoval, teda, že platy, dobre, aj keď to nie je podľa tej ich predstavy, tak viac menej sú
vedia s tým žiť a chcú sa baviť o 7 ďalších veciach, ktoré naozaj s ministerstvom financí nemajú nič spoločné. Takže tam držím palce na rokovania s ministerstvom zdravotníctva. Ale tak bude to treba finančne podporiť, čiže... A čo myslíte? No, všetky tie systémové zmeny, ktoré oni navrhujú. Áno, ale to sú systémové zmeny. Ja som si pozeral memorandum, ktoré podpísali lekári, lekárske odborové združenie, síce vtedy to viedol pán Kolár, pán doktor Kolár. Väčšina tých vecí bola podpísaná s Ivetou Radičovou v roku 2011 v memorande. Dodnes tie veci nie sú zrealizované. A potom nám tu vládol 8 rokov Fico s Pellegrinim. Patrilo sa aj vtedy trošku bušiť do toho, aby zrealizované boli tie záväzky z memoranda z roku 2011. A pozrite si vy, keď vás tá téma alebo zdravotníctvo zaujíma, že ako sa prekrývajú požiadavky dnes lekárov s tým, čo im slúbila Iveta Radičová v roku 2011. Je to skoro to isté, skoro jak cez kopírak. Nájdete tam DRG alebo platbu za diagnózu, aby boli dofinancované nemocnice podľa výkonov, aby lekári a zdravotní pracovníci nerobili nadčasy zbytočné a aby tam posielalo ministerstvo kontroly. Nič sa z toho nezrealizovalo za tie roky. Za 11 rokov, keď uplynulo. Takže a od nás teraz by chcelo LOZ alebo od ministerstva zdravotníctva, aby to teraz šidnutím prútika v čase covidu a všetkých možných kríz zrazu urobili to, čo tu 11 rokov alebo pred 11 rokmi Iveta Radičová slúbila. No hold, takže to nie je niečo, čo sa dá spraviť z týždeň na týždeň, ale preto si myslím, že treba viesť poctivé rokovania s ministerstvom zdravotníctva. Ja si myslím, že pán doktor Vysolajský to myslí dobre so zdravotníkmi alebo s lekármi a ak to myslí dobre zároveň aj so Slovenskom, tak treba stiahnuť výpovede, nevyhrážať sa výpovediami a upovedať si aspoň dobre, dajme si polročnú pauzu, lebo vážne sa na nás valí tsunami a potom nech to dotiahnu. Ale z pohľadu ministerstva financií mám čisté svedomie, lebo pri približne 250 miliónoch, ktoré idú na vyššie platy zdravotníkov na budúci rok cez mzdový automat, teda zvýšenie platov o 6,88%, čo majú automaticky všetci zdravotníci garantované, tak popri tom sme približne rovnakú sumu navyše dali na to, aby sme zvýšili platy všetkých zdravotníkov, čiže v podstate dvojnásobné zvyšovanie voči ostatným zamestnancom na Slovensku v národnom hospodárstve. Takže ja mám z pohľadu ministerstva financií čisté svedomie, že v ťažkej dobe sme dokázali vyčleniť 250 miliónov eur na vyššie platy zdravotníkov, navyše voči 250 miliónov, ktorú by dostali tak či tak. A v tom ostatnom držím palce pri rokovaní s ministerstvom zdravotníctva. Takže iba aby sme si to ujasnili, lekári už sú podľa vás platovo vybavení, ale s ostatnými ste ochotní ešte rokovať o navyšovaní. Ja rokujem samozrejme s ministerstvom zdravotníctva, lebo je to o peniazoch a treba tie peniaze nájsť v rozpočte. Ale zároveň platí to, čo sa pýtala teraz neviem, ktorá kolegyňa z vás, že v prípade, ak SAE sa rozhodne štrajkovať a budú vydierať a neschválí sa rozpočet, tak nebude žiadne navyšovanie, lebo my môžeme dať len to, čo sa schváli v zákone o štátnom rozpočte. Čiže môžeme sa individuálne dohodnúť na tom, že komu koľko zvýšené bude, koľko preplatíme ľuďom cez možno energetické šeky alebo akýmkoľvek spôsobom v prípade energií, koľko dáme lekárom, koľko sestram alebo laborantom, ale keď Saska bude byť bandu s mafiou v opozícii a s fašistami a zablokujú prijatie rozpočtu, nikto nebude mať nič. A to bude Armagedon, to bude koniec podľa mňa demokratického Slovenska. Pridáme sa ku krajinám, ku ktorým by sme sa nikdy pridať nechceli. Pán Matovič, ešte k tým odborníkom na ministerských postoch, keď spomínate, že tá politická zodpovednosť bude v podstate spoločná, máme to chápať tak, že ak jeden, niektorý z tých nominantov, odborníkov urobí chybu, tak odstúpite všetci? Veľmi ste zaujímavú otázku vymysleli, trvalo vám to trochu. Jasné, že bude to taký zvláštny koncept, ale chceli sme tým ukázať, že naozaj nám nejde o to, aby my sme nevyháňali Sasku. Oni si vymysleli zámienku falošnú, ktorú operovali, vydierali, 9 týždňov molestovali doslova Slovensko svojimi boliestkami a my chceme ukázať, že nám nejde o tie ich posty, o tie ich ministerstva a preto ich dáme do rúk odborníkom, lebo bolo by také zvláštne, keby tam išiel človek možno od nás na ministerstvo hospodárstva a povedal by, že našiel tam poprvé kšefty a po druhé neodrobenú robotu. Vy ste nám to neverili. Nech tam pekne príde odborník, ktorému dôverujete a keď ten vám povie, že tam našiel kšefty a neodrobenú robotu, tak to bude mať inú váhu. Dobrý deň, Amri, RTVS, naozaj len dve. Dostanú niečo možno do tej natrčenej dlane aj nemocnice a druhá, do toho Bruselu ide Karol Galek, štátny tajomník ministerstva hospodárstva, ktorý je teda zo strany, ktorá odchádza z koalície alebo odišla z koalície. Vy ste s tým OK?
to som povedal, že myslím si, že je to opäť skôr dôkazom toho, že teda Richard Sulík sa možno bojí tej témy, lebo v tom Bruseli mal byť ako minister hospodárstva za Slovensko. Tam sa ide rokovať o veľmi vážnych veciach. Rozhodnutie o tom, že či my tu budeme súhlasiť so stropmi pri cenách plynu napríklad, pri dovoze z Ruska, keď vieme zároveň, že Putin hovorí, že krajina, ktorá s tým bude súhlasiť automaticky jej závere prívod plynu alebo dodávky plynu, je veľmi vážne rozhodnutie. A v takejto situácii uprednostniť svoj osobný program pred rokovaním na európskej úrovni s ostatnými 26 ministrami hospodárstva si myslím, že nie je zodpovedné. Mal tam byť minister. A nemocnice patria do okruhu tých subjektov, ktoré sme spomínali predtým, na úrovni škôl a podobných. Jednoducho, žiaden riaditeľ nemocnice dobrovoľne si nekúpil nejakú drahú elektrínu alebo drahé teplo. Čiže dostali sa do toho nechtiac. Samozrejme, že treba aj nemocniciam pomôcť, ale vzhľadom na to, že zdravotníctvo je financované tak sprostredkovane, cez zdravotné poisťovne, tak niečo možno zafinancujú zdravotné poisťovne, ak im zostáva. Keď nebudú mať peniaze, samozrejme, bude musieť štát intervenovať, lebo teda nechceme, hoci kde môžeme, na úradoch, možno v tejto miestnosti, keď sa tu takto budeme rozprávať v januári, vo februári, tak tu bude 15 stupňov, vôbec sa tu možno nebude kúriť, ale v tej nemocnici pacientov asi nemôžeme nechať v nevykúrených miestnostiach. Takže určite budeme pomáhať aj nemocniciam. Pán minister, prečo včera desiatky ľudí v Exim banke dostalo výpovede z dňa na deň? Počujem od vás prvýkrát takúto informáciu. Celkom zaujímavá. Budem sa pýtať. Exim banka patrí kompetenčne pod ministerstvo financií. Minimálne som mohol o tom, predpokladám, vedieť skôr, ale samého ma zaujíma odpoveď na vašu otázku. Vy náhodou neviete? Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.